poďme na tú kundalini. Ja si prajem, aby ľudia dokázali prebudiť kundalini, pretože to je naozaj to je energia, ktorá je to, ako by som, to je to hadia energia. Mám tu tiež obrázky k tomu nejaké, zase si tu zapnem. Share. Je to hadia energia, ktorá spí v spí v tej základnej čakre, v tej koreňovej čakre. A keď si človek dokáže otvoriť všetky tie čakry, ešte aj korunu, tak tým prakticky prebudí tú energiu kundalini, ktorá spôsobí to, že človek má obrovskú chuť tvoriť. To je energia tvorenia a všetci umelci, ktorí existovali, všetci veľkí umelci, ktorí tvorili, tak mali túto energiu prebudenú a za všetky tie veľké diela známe môže práve táto energia kundalini, pretože keď ju človek dokáže prebudiť a dokáže ju prebudiť meditáciami, tiež vlastne ak si otvorí tú korunnú čakru, tak tá energia kundalini dokáže už sa zobudiť a prúdiť cez všetky tie čakry. A ja vlastne to vnímam tak, že ja akoby cítim tú energiu v sebe a ja ju dokážem presúvať cez tie čakry. Vlastne až do nôh ju dokážem presunúť, cítiť ju v nohách a potom zase hore a dole a hore dole. A je to zaujímavé, pretože som si to uvedomil pár mesiacov dozadu, že čo to vlastne je. Nevedel som, či to je vôbec kundalini, ale ja, keď jeden deň netvorím, tak som akýsi nesvoj. A keď som bol na festivale 3-4 dní, tak som každý deň myslel na to, ako budem tvoriť, keď prídem. Napríklad píšem, alebo hrám na gitare, tvorím muziku, alebo momentálne najviac píšem a chcem robiť aj nejaké trička a ručne malované trička a takéto srandy, ktoré som nikdy predtým nemal potrebu robiť, ale teraz mám potrebu tvoriť. To sa chce vyjadrovať, no. A to je úžasné. Proste nemôžem byť deň bez toho, aby som niečo nevytvoril, aby som niečo nenapísal, aby som niečo nevymyslel. To je pecka. Bez tejto energie prebudenej človek len tápa, že čo bude robiť a toto. Ale keď človek zistí, že čo chce robiť, tak vlastne aj tá energia kundalini mu v tom pomôže a to je... Potom namiesto spánku môže pracovať, môže tvoriť. Že môže, ale on väčšinou musí, pretože keď chytím ten flow, tak ja proste robím a celý deň dokážem tvoriť. To je niečo neskutočné. A práve všetci títo veľkí umelci ako Da Vinci, Mozart a to oni proste to mali v sebe tú kundalini. Už vlastne aj Mozart napísal, myslím, že v 5 rokoch nejakú tú symfóniu. Alebo čo to napísal. Takže majú to aj deti. Máte nejakú skúsenosť osobnú z kundalini? Pretože to je neskutočná energia. Ja som fakt, keď som si uvedomil, čo to vlastne je, aká tá energia, tak to je... A súvisí to aj s tým pocitom šťastia, že máš vlastne ten pocit šťastia, ako by si vyhral v športke. To je... pecka. Neviem. Pocity šťastia mám stále a čoraz častejšie mám aj... Neviem, ako čo čítam a čo spoznávam o čakrách, tak mám pocit, že som si ich tak trošku nevedome takmer všetky pomaličky odblokovala. Mm-hmm. A aj s tým tvorením máš pravdu. Mám čoraz väčšiu chuť, aj proste vo mne sa tak niečo prieči, tá moja lenivosť a s tým, že chcem fakt niečo tvoriť. Chcem každý deň niečo dať svetu, niečo vymyslieť, nejak podporiť to ľudstvo, kvázi. Ja som to už raz spomínal, ale
v minulosti som dosť intenzívne meditoval a bolo to rovnaké, ako hovoríte vy, že proste to je taká eufória, to sa až pomaličky vznášaš, je to úplne také poddajné, také úplne úžasné. A tiež som mal akože také pocity, že som nepotreboval veľa spať alebo ani veľmi jesť. Proste som bol a bolo to také, že si tu a teraz a nepotrebuješ nič iné k svetu. Ku šťastiu. No ja potrebujem práve tvoriť. To tvorenie ma naplňa. Keď niečo vytvorím, môžem to zdieľať s niekým, to je najviac. A tiež som si tie čakry tak nevedomky otvoril. Proste robil som niečo, zrazu som zistil, že už s tým nemám problém. Zase som robil niečo, zase som zistil, že už s tým nemám problém a takto postupne to všetko a potom som začal meditovať a vyšlo to prirodzene. Ja som to nesilil proste, ja som nevedel, nič vedome som nerobil. Nevedome proste a prišlo to len tak, nečakane. A je to paráda. Nemenil by som to už. Nechcel by som ísť späť. Presne tak. Človek máš na to vlastne, že ja vlastne hovorím, keď teraz poviem, že som bol zlý, tak to nebude dobrá definícia, lebo ja som nerobil zlé veci, že som nekradol a nepodvádzal som ľudí a takéto veci proste. Ja som bol zlý, tak viac menej na seba, ku sebe vlastne, a sa to vlastne odrážalo vlastne potom aj na okolí, teda, že strašne som veľa pil, hej. Chodil som proste, strácal som peňaženky, minal som peniaze veľa, proste konflikty som vyvolával, s monoklom som došiel, s rozbitým obočím, s rozbitou bradou, v nemocnici proste úplne zlé veci, hej. A vlastne tým pádom trpela aj rodina, vlastne kamaráti a takto, hej. Čiže vlastne robil som zle akože týmto spôsobom, čiže nebol som nejaký, že grázel, alebo čiže mafiózo. Ale teda vlastne tiež som, ako hovoríš, vlastne iba tápal, vlastne iba som chodil tým životom, vlastne nebavil ma, chcem sa zabiť, hento tamto, hej, vlastne. A teraz je vlastne ten život úplne iný vlastne a konečne žijem vlastne a je to akože neporovnateľné oľačo vlastne, že však viete, o čom hovorím vlastne, že človek vlastne, ktorý vlastne žije týmto štýlom, akože to je naozaj akože radosť zo života, teda tieto veci. A čo sa týka tej kundaliny vlastne, tie zážitky a tak, hej, som vlastne hovoril o tom vibrovaní ešte vtedy v tých čakrách. To som sa vlastne pomýlil, lebo to vlastne patrilo sem do kundaliny vlastne, že to bolo vlastne, keď som si sa snažil aktivovať kundaliny, a ešte som vlastne sestre hovoril, že poď sem, že chyť mi túto, že ty koky, že čo je? Originálne vlastne, že či akože mňa nešíbe, hej, a ona úplne proste hotová, že to čo je. A vlastne to bolo vlastne vtedy vlastne, hej, lenže ja si pod kundalini predstavujem niečo ako, to je, pre mňa je kundalini niečo úplne, že best, proste jak nejaký, no, akože keď poviem, že kus stvoriteľa, zdroja proste, tak budem akože, nie úplne konkrétny, lebo vlastne my, ako tá naša spirituálna akože stránka, duchovná je vlastne ten Boh sám o sebe, hej. Ale toto, kundalini, je ako keby nejaký akumulátor vlastne, ktorý po prebudení vlastne nás napichne akože názdroj, zapojí do obvodu, do systému. A nemyslím si vlastne, že je možné si ju aktivovať, potom znova zaniesť a je nám vlastne odpojená, potom znova ani zapracujem a tak. Myslím si vlastne, že človek, ktorému vystúpi kundalini, táto haďa energia, vlastne, tak je napojený vlastne tou zemnou čakrou ako na matku zem, hej, a vlastne korunou samozrejme na celý vesmír. Čiže vlastne disponuje vlastne múdrosťami celého vesmíru. Čiže vlastne taký Budha, proste Ježiš, proste títo osvietenci vlastne, ktorých poznáme vlastne, disponovali vlastne touto haďou silou. A už taký napríklad, tak sme sa bavili o tých skladateľoch a ľudí, ktorí vlastne disponujú neskutočným talentom, hej. Napríklad taký Da Vinci. Napríklad on
nebol akože jak iní, že boli len to alebo len to. Vlastne on vlastne všetko bol skladateľ, spisovateľ, anatómia, vlastne on do všetkého vedel veľmi veľa. Architekt, nie akože čo sa týka zas tých jeho vynálezov, čiže vynálezca bol, čiže vlastne on bol úplne, že top v tomto. Čiže vlastne on bol určite naplnený tiež na túto hadiu silu, ale napríklad aj teraz sa rodia už deti, pomerne dosť často, to roku 2000 by som to povedal, hovorilo sa o príchode kryštálových a týchto akože diamantových detí, hej. My sme akože 8-9 a vyššie sa akože indigo, ale vlastne som chytal vlastne, že nič tak ako kryštál akože není. Proste, že sú indiga a vyššie indiga. A vlastne tieto vyššie indiga, že nie sú vlastne duše Atlantidianov starých, vlastne starej Šambali civilizácie a takto, hej. Čiže vlastne oni prirodzene disponujú akože nad prirodzenými, nie nad prirodzenými proste, ale sú geniálne, hej. A vlastne plný internet vlastne detí, 5-ročné proste deti, 3-ročné deti, ktoré robia veci, ktoré nedokáže dospelí proste, ani keby sa to učí rokúce vlastne a prirodzene vlastne vedia malovať také obrazy proste, že človek ide sa emočne roztrhať proste pri tom, alebo zaspieva takú sonádu proste, alebo chápete, čiže vlastne tie deti, čo sa hovorí o 12 akože čakrách vlastne v kryštalickom tele a týchto vecí vlastne, že tá evolúcia vlastne v tomto smere sa vlastne deje a toto vlastne, čo sa týka kundalíny, tak ako vtedy, čo som mal tie vibrácie, hej, pri jej akože snažení sa ju aktivovať, tak nemyslím si stále vlastne, že sa mi to podarilo. Maximálne som mohol, tým, že som si vlastne vizualizoval prechod tých vlastne tej hadej síly vlastne, že mi prechádza tými čakrami, hej, tak vlastne mohlo to byť iba stav toho vlastne, že som si ich súčasne akože, že som sa súčasne zameral na všetky, čiže vlastne som ich cítil všetky súčasne. Ale toto kundalini je podľa mňa niečo úplne proste, že už keď sa to stane, už sa to neodstane a človek, ktorý disponuje proste takými vecami, že to je úplne, že konec. A myslím si, že dokáže to fakt málo kto kundalini akože takto, lebo niekto povie, že kundalini, že bere to jak samozrejmosť teda, že ono je, že zapracuje strávim si nejakú onu, meditku proste, aktivujem si ju, zrevitalizujem, ale nemyslím si to proste, lebo ten pocit šťastia a tá kreativita, toto všetko to je vlastne iba čisto odraz týchto čakier ako takých, hej? No a vlastne kundalini to už je, neviem, akože hovorím, ťažko nachádzam slova pri týchto témach niektorých a týchto veciach, lebo to sú proste veci, že naša široká slovná zásoba slovenská, čo je akože dosť premakaný jazyk, nepostačuje ani na takéto veci. A kundalini je to akože dosť také, že vlastne neviem, či čítali vlastne, že ako sa akože má aktivovať, hej. Že vlastne, jak je vlastne Ida a Pingala, tie dva akože vedľajšie kanály vlastne, hej, ktoré akože idú, ústia každá z inej čakry, jedna zo sakrálnej, druhá z koreňovej vlastne, spájajú sa vlastne, tuším, srdcovej, to už neviem presne. Nie, vlastne jedna ide, tuším, do ľavej a pravej hemisféry. Ale vlastne tiež sa zapájajú úplne na iné miesto, vlastne v hemisférach a vlastne súčasne vlastne, tak len vlastne, že jak vychádza tá kundalini, počkajte, lebo si to takto, vlastne, že ideme vlastne, ona vypukne, hej, vlastne z toho jedného bodu a z toho druhého. A vlastne oni sa vlastne križujú, v každej čakre sa akože križujú, hej. A potom vlastne idú a vlastne cez, vlastne tam to bolo, že v oblasti nosných dierok vlastne sa potom akože napoja na tie hemisféry. Keď je vlastne možné túto vlastne hadiu silu akože zapojiť úplne do obvodu a využívať jej plný potenciál. Čiže vlastne tá samotná vizualizácia je dosť, myslím si, že že pre náročných, ale je dosť náročná aj pre pokročilých proste ľudí, ktorí sa do tohto venujú, pretože treba si uvedomiť vlastne tie dva kanály, ktoré súčasne idú úplne z iných miest, pramenia,
každá vedie úplne inú vedľajšiu silu, ako keby, pretože je to yin a yang vlastne, že je biela a čierna, hej, proste, že treba si brať do úvahy vlastne, že ktorá je ktorá akože za čo reprezentuje, nazvime to, vlastne a držať tento stav mysle vlastne na tom, potom vlastne brať do úvahy vlastne miesta a akože charakteristiku danej čakry, kde sa krížujú, tam si vlastne akože precítiť ten moment vlastne, keď sa to odohráva, potom znova ich vlastne prehodiť, úplne ináč vlastne a znova. A takto, čiže vlastne ono to je samo o sebe, je to podľa mňa takéto umelé, alebo proste neprirodzené vlastne otvorenie podľa mňa buď nereálne, alebo len veľmi, veľmi obťažné. A myslím si, že všetko proste musí dojsť úplne že samé. Napríklad, jak aj ja, vlastne to došlo úplne samé. A všetko sa vlastne deje úplne prirodzene vlastne. A keď som vždy tlačil na pílu, tak sa mi stal pravý opak. Že som proste padol som. Nie proste, že by som rástol, ale ja som padol. Čiže vlastne vždy, keď som tlačil na pílu, tak som padol. Čiže vlastne je to ako niečo keby, že pre vyvolených. Čiže pre mňa osobne kundalini je proste sila, ktorá je proste úplne, že je to inak, akože nie je to ťažké pochopiť, pretože neviem, či ste sa zúčastnili tej meditácie za odtajnenie a urychlenie udalosti. No. Hovorilo sa tam o tachyonových a neviem akých bombách. No a vlastne, ja som nevedel, čo to je, že vlastne že neviem ani čo to je. Ja som si vlastne našiel ten moment. Neviem, či ste niekto v skupine Prepare for Change CZSK. To je vlastne stránka, ktorá je zameraná čisto vlastne. Je to niečo iné, jak rodinná evolúcia na jednej strane, pritom je to isté, ale je to vlastne, jej charakteristika je vlastne, teda jej špecifikácia je vlastne konkrétne toto vlastne, táto zmena, ktorá má nastať, teda hovorím kráľovstvo Božie, alebo nová doba, pád systému a znova postavenie nového proste sa pomoci svetelných bytostí a tieto veci, hej. A vlastne v tejto meditácii som teda toto našiel, som si to pozrel, vlastne tachionové bomby sú vlastne bomby, že tam to bolo tak povedané, Kobra je akože hlavný šaneler, vlastne Plejadian, ktorý už, to je proste jedno, neviem akože nejak zachádzať do detailov, ale vlastne povedal, že nachádzajú sa aj v niektorých mobilných zariadeniach a že sú veľmi malé, ale dokážu zničiť celú galaxiu. Čiže vlastne, keď to človek akože precíti, pretože pochopiť to nestačí, treba to aj precítiť. Čiže je to dosť akože vec normálna v tom zmysle. Čiže vlastne kundalini je niečo ako tachyonová bomba, vlastne, ktorá má neuveriteľnú moc. Čiže vlastne je to niečo úžasné. No dobre, už som ticho. Keď človek sa snaží na silu prebudiť kundalini a nie je na ňu pripravený, tak to má presne opačný efekt, ako si hovoril. Áno. Proste človek musí byť pripravený, musí mať tú vyššiu vibráciu, aby dokázal tú kundalini udržať v sebe, aby ju vlastne dokázal skrotiť. Pretože to je energia, ktorú keď človek neovládne, keď na ňu nie je pripravený, tak narobí veľa neplatí. Rozdúpe ho jak švába. Narobí viac škody ako užitku. Akože je to halúz, no. Takže najskôr si očistiť to vedomie a byť potom pripravený a nesiliť to hlavne. Proste tá kundalini príde prirodzene. Keď je na ňu človek pripravený, presne tak. Vtedy sa zobudí a vtedy človek pocíti tú energiu. Tak. Inak to nemá zmysel, to nemá význam siliť niečo. Svetá pravda. Nič na silu není dobré. Nič. To je čo človek. Ideme na tie drogy ešte? Drogy a duchovno? Sme skončili, alebo sa ponáhľate? Už hodinka prešla a to bolo ešte na ďalšiu hodinku. No, na takú hodinku by to bolo. Však to preťahneme. Na pol hodinu určite, akože.
Ja nevedel, že Však, sme obmedzení časovo. však práve kvôli tomu tu máme Martina, že on má tiež nejaké príbehy zaujímavé, tak by nám mohol porozprávať. Mohol. Jo. Tak ideme už do tej poslednej témy teda? Čo s vami, no? No ja by som išiel, tak dáme tomu 40 minút ešte. No dobre, tak poďme na to. Prípadne hodinku.